Ja by som to hodnotila v končnom dôsledku veľmi pozitívne napriek tomu, že sme prehrali. Lebo veľa informácií sme o tom družstve nemali a podľa toho, ako sa vyvíjal aj náš začiatok, ktorý bol veľmi rozpačitý z našej strany, možno to bol rešpekt, možno to bola nejaká taká nováčikovská nervozita, tak sme sa dokázali vrátiť do hry, do zápasu a je polčas, takže sme minus jedna, ideme do Grécka zabojovať o lepší výsledok a víťazstvo. Tá súhra aj s legionárkami sa už zlepšuje, aj Milica zo začiatku ešte to nebolo také ideálne a potom sa už aj ona rozbehla. Áno, myslím si, že ešte nám bude možno trvať nejaký tréning, nejaký zápas, aby sme sa úplne zohrali, ale je to stále lepšie a lepšie, takže ja som rada, že prišla a myslím si, že to povýši našu hru určite. Zažila si takúto atmosféru tu? No bolo to skoro také isté, ako keď sme hrali ten zápas posledný s Košicami minulú sezónu o bronz. A toto bolo možno ešte o kúsok lepšie, bola oveľa plnšia tá hala, ja som veľmi rada a neskutočná atmosféra a ja som rada, že sme im dokázali odovzdať takýto výkon, aj vďaka ním. To si práve preto bude motivácia, aby to nebolo naposledy? Určite áno. My by sme chceli a jasne urobíme všetko preto, aby sme išli do Grécka a prišli s víťazstvom a mohli toto zažívať častejšie. Pred tým zápasom ste nevedeli o superovi veľa, takže môže byť vaša výhoda, že viete, že možno keď ubraníte Kelovej, tak môžete sa vrátiť s postupom? Áno. Podľa tej tabule sú tam kľúčové hráčky, ktoré bodujú, takže my si to rozoberieme určite, pripravíme sa na tie hráčky a vieme, na čom treba popracovať a na čo si dať pozor.